Matúš. A rád tancujem. Aj môj starý otec tancoval. Vraj to máme v rodine. Skúšal som to od malička, no a doma ma všetci chválili. Viete, ako to je, mama vám vždy povie, že ste najlepší. Ale kamarád Jano mi raz povedal, aby som sa skúsil popasovať aj s inými tanečníkmi. Že sú na to určite nejaké súťaže. A tak som sa pýtal. Naša vedúca zistila, že Národné osvetové centrum robí veľa súťaží. Tuším 20, ale mňa divadlo, fotky ani maľovanie veľmi nebavia. No našli sme aj folklórne súťaže pre dospelých aj deti, spevákov, hudobníkov, tanečníkov. Ale o tých vám dnes povedia múdrejší. Ja som si vybral súťaž pánov tanečníkov. Ja revolver jenom jak mal, ale co?
Prišli žandare, revolver je lovjanko ode mnjem žari, a išće me zato dobre napravi. Ale ja to vás nedbám, bo ja tanec pár zrad mám. A tak, poky budem mirovac, do vtedy ho budem tancovac. A ja už nebudem mirovac, a ja už prestanem tancovac. Zahrajú vás! Thank you.
Celoštátna súťaž detských folklórnych súborov, do ktorého sa zapája viac ako 100 detských súborov. A najlepších 11 súborov v tomto roku sme mohli vidieť v Košiciach na celoštátnej súťaži. Deti sa dostanú do prostredia, do kolektívu, kde nájdu priateľov, kde zmysluplne strávia svoj voľný čas, ale najdôležitejšie významom, že od malička až kým neodídu z detských súborov do 16 rokov sa naučia tancovať, naučia sa naše tradície. A toto považujem za veľmi dôležité, lebo hoci čo sa môže stať v živote človeka, ale práve tieto vedomosti posúvajú ďalej. Sám prv vyvrtíme vás, čo bývate pri škole. Vy budete mať akože chalupu hen pod hrušku. Potom, ty od kostela. Vy budete cez ulicu, pri lavičke, pri Chorvátej v plote. No dobre, nakoniec aj z horného konca. Vy budete čakať toť pri studni. A nezabudnite si nachystať do mlieka slaninky, klobásky aj fánky. Nech je večer, parádna muzika. A kde deti to zebereme? Čo ja viem? Pašaniku, ja se veľká noc ide, to nemá košuka, si mám kúpute. Ja nemám, lesa tak krásne, dajte nám slaniny, nech sa nám. Pochvále, prišli sme si zatancovať. Len vysoko skáčte, aby vám veľké konope na rôzky. A toto je čo? To je akože slaninka. Akože? Len vysoko skáčte, aby vám veľké kolope narôstli. Ja nemám, ja nemám, lesa
musíme si zatancovať. A která najvyššie vyskočí, ten vyrastie najvyššie konope. A kto nám to tu dokvitol? Vítajte muzikanti! Hore s ňu! Zahrajte nám potlačáčky. Zahrajte nám do kola, keď je to vaša vola. Zahrajte nám do kola, keď je to vaša vola. Dáš tancovať, aby si si pri prvej muzike ostudu neurobil. Ja? Tak kukaj! Muzika! Vlašu! Jak nám na pašanky, komuže lepšie, jak nám na pašanky,
Nemusíme robiť, nemusíme robiť, ani z kravy chodiť, ani z kravy chodiť. Svete aj bez slov. Vedeli, čo znamená, keď dievky na jar vedú chorovod, keď sa mladí muži pretekajú v odzemkoch, v mladeneckých tancoch, keď ženy prvý raz so začetenou mladuchou tancujú spolu v kolese, lebo ten tanec odrážal celkový spôsob života. Mal nejaké regionálne zvláštnosti, záviselo od historického obdobia, od noriem spoločenstva, etikety a
Poznávanie týchto zvláštností je fascinujúce. A je to aj úlohou súťaže solistov, tanečníkov. Nielen spoznať, pochopiť, osvojiť si nejaký pohybový štýl, štruktúru, formu toho tanca, ale aj spoznať všetky tie kontexty, to, čo tanec vlastne znamenal. To je cieľom súťaže solistov, tanečníkov a už 27. rok sa vždy nový tanečný materiál na tejto súťaži objaví a tie biele miesta na tanečnej mape sa postupne zaplňajú. Прозинечко наша, дайце ще нам добра, прозинечко наша.
Takíto tam boli páni, tanečníci. A ja Matúš medzi nimi. A teda poviem vám, nebolo to vôbec ľahké. Možno si myslíte, že sa prihlásite do súťaže a keď vyhráte, tak ste vyhrali. Beriete si diplom, čokoládu a hotovo. Ale tak to nie je. Najprv som sa porovnával len s kamarátmi u nás v meste a keď som vyhral, poslali ma na krajské kolo. Tam nás už súťažilo viac, ale podarilo sa. Bol som prvý aj tam. Stále však nebol koniec. Prišla celoštátna súťaž a najlepší tanečníci z celého Slovenska. A to som už kúkal, čo všetko tancovali. Ale nevzdal som to, aj keď som mal takú trému, no skoro takú ako Starky, vedúca aj s našimi dokopy. Vyšiel som na to javisko, ukázal som všetko, čo vo mne bolo a predstavte si, ja som celú súťaž vyhral. Nenormálne som sa tešil. A ešte som tam stretol super ľudí a naučil som sa niečo nové na škole tanca. Aj porota mi poradila, v čom a ako sa zlepšiť. A nakoniec som zistil, že cena pre víťaza nie je len parádny pocit, ale ešte si aj zatancujem na festivale vo Východnej. A tak som tu. A pozdravujem Starkého v treťom rade. Čine poli.
ty skoro na pole vyháňaš. Postěli svíčky zpívali. Kde staršia generácia učí mladších a vychádza vlastne z tradícií jednak kolobehu roka alebo zvykov, ktoré súvisia s životom jednotlivca.
sú tí, za ktorými chodia aj výskumníci, keď chcú spoznať, ako tradičná kultúra fungovala, takže venovať im priestor, venovať im možnosť, aby sa vzájomne stretávali, konfrontovali a mali možnosť byť účastníci takejto súťaže, je veľmi dôležitá. Mňa potešilo, že stále je z čoho vyberať a že ani jeden, ktorý tu bol, nemal nejaký problém v rámci svojej práce, práve naopak môže byť vzorom a inšpiráciou pre ostatné aj folklórne súbory a dokonca aj umelecké telesa. Ale muzikanti! Čas práce je
tajnička i se schodzi. Po našemu povedano bilancija. Zešli sme se, že by sme vám dáco povedzeli, jak se nám darilo, jak sme gazdovali. A same perše dávam slovo našemu rastlinarovi Jankovi. Vážené družstevničky, vážené družstevníci, ja vás vítam na neškajšej bilancii. Takže zarna i bandúra se urodzilo dosť, ale horší to bolo všetko pozbírať. A jak známe, roku dosť mokrý a pre žníva padalo. Ale tak by nosi boli 99%. Bandúrov še týž dosť nakopalo, akurát menšie výnosy boli v roľoch pri cigánoch. Máme čo! Máme čo! Ale celkovo plán splnili na 105%. Môžeme byť všetké spokojní. Ďakujem si, Janku, no, že by som nezapomnil, mal tu prísť nejaký človek z okresu. Užite! Chceme same! Chceme same! Co ti tu teno kričíš, jak ono? Neštěstě se stalo. Však všetké švíne vyšli vonka. A jedna kráva zeška ty vyšla tu. Tak ty sebe myslíš, že ja ve svojim novým ancugu i pultokánkom půjdem špíne lapat? A my za zivo čistý. A nie to, čo on poví. Marko! Poražíme tu se s vašimi švíňami i kravami. Čekaj tam pozavírat. Však som všetko pozavírala, tak ja nie som. No, živočišný sa nám už predstavil, ale dám slovo jemu. No, takže ja už vás vítať nebudem, bo vás vítal predseda i Janko. No tak ešte raz, vážené družstevničky, vážení družstevníci, co se týka živočišnej výroby, môžem povedať, že ešte nám gazduje dobre. Statku máme dosť. Máme kravy, švine i tri pary koní. Prirastky a dojivosť bola dobrá. Rachujem na takých 9,8%. Škoda to tie dva kravy, co se stulí a zdechli. A jedna švinia zlávala nohu, tam ju museli zabiť. No, keď tak všetko zrachujeme, môžeme povedať, že plán plníme na 105%. Takže vám ďakujem za vašu hodnotu a že by sa nám tak darilo i nadalej. Dobre, to Ľuži povedal, že pojemci sú nie a ešte tu nám dá co poví náš účtovník. Vážené družstevničky, družstevníci, jak tu už bolo povedzeno, naše družstvo splnilo plán na 98%. Ale na okrese povedali, že plán splnili. No a my tak s predsedom ešte še dohovorali, že ešte nejaké do tej palátky kolo Jarkov popriorujeme, tak bude dobre. No a co je hlavné, na jednotku už budete mať po 4 koruny, nie po 3, jak bolo doteraz. A čekajte, čekajte! Keďže nám tak dobre darilo, dajte po 5! Len cicho buďte. A sluchajte, co ja vám poviem. Buď sa rádi, že sme vám zvihli na jednotku. Bo po ostatných hlaváloch tak nemajú. Je pravda! Majú aj nemajú po 5! Majú po 5! Ale co ty môžeš znať? A keď ťa si nepáči, môžeš ísť tam, kde dávajú vece. No, ale že by sme sa tu tak nehádali, tam máme pre vás prekvapenie. Bude sa podávať guľaš. U guľašu sa najzrej nejaká pľaseť. No, a že by nám tu bolo takú štičko veselší, tam je zavolali súboristok z Valalu. A ich šumne privítajte, bo oni ešte len hento z Prahok sa vracili. Ďakujem!
Krásne, krásne. Predsedu, ja ich vezmem, poďte posediť. No nič za ne, nechaj sa opriesť! Muzikanti, a teraz nám hrusteníkov, tak pán spelnený na 105%. Thank you.
slávy.
Ja som Matúš a som tu. Because this is the point why we are human and why we are living in the world. You can live without the dance, but it's not a real life. If you leave the dance and you leave your life, that's the complete life.